Pracovníci Považského múzea mali v uplynulých dňoch plné ruky práce. Po viac ako 4 rokoch začali s obnovou čičmianskych ornamentov. Tie boli obnovené tradičnou technikou a samozrejme aj materiálmi. Považské múzeum má v Čičmanoch v správe dva domy. Je to Radenov dom a dom číslo 42. Nazývame ich tak súhrnne objekty ľudovej architektúry v Čičmanoch. A tieto objekty sú prístupné verejnosti od utorka do nedele. No a každý tie vzory asi pozná, ako tie domčeky vyzerajú. A preto my sa snažíme, aby boli stále také pekné, takže pravidelne ten náter obnovujeme. Robíva sa to tak približne každé 2-3 roky, podľa toho, ako je ten náter opotrebovaný, čiže keď svieti veľa slnko alebo sú také nejaké horšie poveternostné podmienky, tak samozrejme ide rýchlejšie dole, preto sa ich snažíme obnovovať pravidelne. Samotné ornamenty sa na chalupách malovali z veľmi jednoduchého dôvodu. Naši predkovia ich používali ako ochranu pred rôznymi škodcami a hmyzom, no mali trochu inú podobu. Tie nové, ako ich poznáme dnes, vznikli po požiari v roku 1921, ktorý zachvátil túto obec a väčšina drevených chalúb vyhorela. Keď sa postavili nové drevenice, a tak teda ľudia rozmýšľali, že ako by si ich vyzdobili, a bola, hovorí sa teda, že bola taká súťaž, že ktorá gazdinka bude mať najkrajší dom, pretože tie domy natierali väčšinou ženy, a keďže muži buď pracovali, alebo boli teda odcestovaní v zahraničí, kde pracovali, a tak si vytvorili takú súťaž, že ktorá bude mať najkrajší dom, tak postupne sa inšpirovali čičmanskou výšivkou, ktorá je veľmi pestrá a bohatá, a táto čičmanská výšivka sa odráža aj na tých domčekoch, takže sú naozaj veľmi pekné, môžeme tam vidieť rôzne vzory, napríklad baranie rožky, alebo divé kľúčky, vykrutky, na vidličky, na pánence, takže aj tie vzory majú také veľmi originálne názvy, že nie len, že dobre vyzerajú, ale naozaj sa aj volajú originálne.